Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa naďalej jazyku Processing a dnes si ukážeme využitie polí v praxi. Vytvoríme si program, ktorý si zapamätá posledných 60 poloh myši. Tieto polohy sa budú ukladať do pola. No a vďaka tomu a vykresľovaniu kruhov na pozícii myši si vytvoríme program, ktorý môžeme nazvať HUD. Najskôr si teda zadefinujeme dve polia, ktoré budú uchovávať x-ové pozície a y-ové pozície myši. Takže keďže tu budú polia, musia tu byť tie hranaté zátvorky a môžeme si hneď aj určiť pamäťový priestor, ktorý na to využijeme. Budeme využívať 60 prvkov pola, to znamená, že ak bude frame rate 60, tak vlastne si týmto spôsobom zapamätáme všetko, čo sa dialo s myšou v priebehu jednej sekundy. Podobne si vytvoríme aj pole, celočíselné pole y-ových pozícií myši. Tiež si zapamätáme 60 poloh. Od tohto pola budeme ukladať pozíciu myši od konca. A tú pozíciu budeme postupne posúvať až k prvému prvku. V prípade polí je to prvok s indexom 0. Takže musíme naprogramovať tento posun, pridanie poslednej alebo aktuálnej pozície myši na koniec pola a nakoniec aj zobrazenie pola. Najskôr si teda ukážeme, ako budeme robiť ten posun. Vytvoríme si pole. Najskôr potrebujeme mať nástroj, ktorý mi nám umožní vykresliť rovné čiary. Samozrejme, nebudeme vykresľovať všetkých 60 prvkov pola, ale iba menší počet. Uvidíme, nakoľko to odhadnem. 2, 4, 5. Opäť to dáme na šírku 5. 2, 4, 5. 2, 4, 5. Zatiaľ máme 3 prvky pola, 4 prvky pola a toto dáme už na poli. Samozrejme na veľkosti tých chlievíkov nezáleží. Ide iba o znázornenie. No a ako bude ten posun prebiehať? Najskôr si priradíme jednotlivým chlievikom indexy. Toto je index 0. Zvolíme si väčšiu šírku. Index 0, index 1. To už je zase priveľa.
index 2, index 3, index 4 a posledný index, keby sme to chceli vyjadriť pomocou dĺžky, a dajme tomu, že naše pole, že máme pole to xpos, čiže pole xových súradníc polohy myši je toto celočíselné pole tých 60 polôch, takže už vieme, že pole má vlastnosť dĺžka, takže tento index, ak si vyjadríme pomocou dĺžky, tak to bude vlastne pole a jeho dĺžka, to sa zisťuje pomocou bodky. Dĺžka po anglicky length. Posledný prvok pola bude mať index. Dĺžka pola minus 1. Dĺžka pola je 6. Tak vidíme, že ten index je minus 1. 6 minus 1 je 5. No a predpokladajme, že pozícia myši x je napríklad 100. No a že úplne začíname. Takže vložíme do posledného chlievika číslo 100 a môžeme predpokladať, že zatiaľ sú tam same nuly. To znamená, že sme vlastne úplne v prvom snímku nášho programu. No a teraz nastane ten posun. Vždy sa posunie nasledujúci chlievik, hodnota nasledujúceho chlievika, hodnota nasledujúcej premennej s indexom vyšším o 1 do premennej s indexom nižším o 1. Vidíme, že posledný prvok, ktorého hodnota sa zmení, je tento prvok. Do tohto chlievika už nemáme čo posúvať, pretože sme na konci pola. Toto je dôležité, keď to budeme programovať cez cyklus, si to uvedomiť. Keď budeme vyplňať na začiatku hodnoty pola nulami, čiže to vlastne ani nemusíme robiť, pretože by sa to malo nastaviť automaticky, ale keď budeme prechádzať prvkami pola, tak budeme v tom cykle formať podmienku i je menšie ako dĺžka pola. Tým prejdeme všetkými prvkami, začneme od nuly, 0, 1, 2, 3, 4 a posledné i, pre ktoré sa ten cyklus bude vykonávať, bude 5. No a čo chceme? Dĺžka je 6, 5 je menšie ako 6. No a keď bude ten posun, tak ten posun skončíme pri indexe, ktorý je už vlastne o 2 menšie ako dĺžka pola, lebo dĺžka pola je 6. A 6 minus 2 je 4. Takže sa nám posunie aj toto o jednotku. Takže miesto tejto konečnej podmienky
naša podmienka bude znieť takto. Opakuj to, dokiaľ i je menšie ako dĺžka pola minus 1. To znamená, dĺžka pola minus 1 v našom prípade by bolo 5. No, takže tento posun sa vykoná pre 0, pre i, ktoré má hodnotu 0, 1, 2, 3, 4. 4 je už posledná, pretože 5 už nie je menšie ako 5. Už sme chceli, aby sme skončili pri 4. No a rovnaké posuny budeme robiť aj pri pole y súradnic myši. Takže to pole máme pripravené. Ideme urobiť ten posun. Dáme si setup a aj draw. Setupe si môžeme vyskúšať, či v tom poli si uložené samé nuly. Takže vytlačíme si aj pole x-ových súradnic pozícií myši, aj pole y-ových súradnic. Najskôr x x-ové pozície, potom y-ové pozície. A vidíme, že sú tu nuly. Posledný prvok pola má index 59. Začína nám to od nuly. Toto je to x-ové pole. Ide až po 59. A potom tu máme y-ové pole. No, takže ten posun sa bude vykonávať každú snímku, takže ho musíme dať do tejto funkcie draw. Takže opakuj, počítadlo začne od nuly a sme si povedali, že to bude dovtedy, pokiaľ to i bude menšie ako dĺžka pola. Dĺžka pola minus 1. Takže teraz ide ten vlastný program, ktorý nám posunie hodnoty jednotlivých prvkov pola do prvku pola s indexom i. Vložíme hodnotu prvku pola, ktorý sa nachádza hneď za ním, to znamená, musí mať index i plus 1. Podobne vytvoríme posun aj pre pole ipos, kde ukladáme y-ové pozície súradnice myši. Posun by mal byť hotový. Teraz ešte opravíme náš program. Musíme tú lokálnu premennú i aj deklarovať. Ideme ďalej. Teraz pridáme vloženie pozície myši do posledného prvku pola, to znamená do prvku pola s indexom dĺžka pola minus
plus 1. Vložíme x-ovú súradnicu myši. Tu sa väčšinou mýlim. Malo by to byť presne naopak. Mouse X. By sa mala zmeniť farba, ak použijete správny príkaz. No a podobne vložíme do posledného prvku pola, tento raz pola IPOS. Vložíme tam Y-ovú súradnicu myši. A už nám chýba len to vykreslovanie. Tak musíme opäť prejsť cez všetky prvky pola. Tento raz až do posledného. Takže zmeníme tú koncovú podmienku. Toto nám určuje, prejde všetky prvky pola až po prvok, ktorý je v tom poli druhý od konca. Teraz prejdeme až do konca. Tá inkrementácia bude až na konci a teraz si dáme tú podmienku. I je menšie ako dĺžka pola, to je jedno, ktoré zvolíme, pretože dĺžka pola je rovnaká aj pre x-pos, aj pre y-pos. Dobre. Šírku. A teraz čo budeme robiť? Takže zvolíme si ešte aj tu v setupe farbu pozadia a veľkosť. Veľkosť môžeme dať šírku aj 1000, výšku 500. Teraz je otázka, kde dať tú farbu pozadia. Budeme mať animáciu, takže ju dáme sem. Zvolíme čierne pozadie. Takže ideme. Dáme vyplň. Ktorá sa bude meniť podľa toho, ktorý prvok pola budeme zobrazovať. Ale najskôr to urobíme jednoducho. Necháme pre všetky tie kruhy červenú výplň. Takže kruhy kreslíme pomocou elipsy a prejdeme všetkými prvkami pola. Takže x-ová súradnica bude ten vlastne najstarší bod, najstarší kruh. Y-ová súradnica kruhu je tiež jasná. A nebudeme tu dávať nulu, ale bude sa to meniť. Začne to síce od nuly, potom sa to zvýši na 1 až
posledný prvok bude mať číslo indexu 59. Takže na tejto pozícii a na úvod dáme veľkosť priemer toho kruhu 64. No, uvidíme, či z toho niečo bude. Máme tu chybu, niekde nám chýba. A tu som zabudol na ten increment. Pokus číslo 2. For int sa rovná 0, y menšie, y. To som zabudol obi dvoch cykloch increment. Nádhera. For int i sa rovná 0, y je menšie ako y podiť minus 1. Tak samozrejme tu dáva bodko čiarka. No, vyzerá, že náš program funguje. A vidíme, že zobrazuje sa posledných 60 polôh. Keď zostaneme na mieste, tak celé pole sa vyplní rovnakými hodnotami, tak sa nemá čo zobrazovať. A vidíme, že môžeme zväčšiť rýchlosť a vtedy tam v našom hade vznikne medzera, ale keď sa pohybujeme primeranou rýchlosťou, tak ešte to upravíme tak, aby sa tá výplň menila. Najjasnejšia bude na konci. To znamená, že to urobíme tak, že hodnota výplne od začiatku bude i krát 5. Však opakujeme 60, to by bolo až 300. Tak upravíme ten náš program. Budeme zisťovať iba hodnotu posledných 50 pozícií myši. Vidíme, že aká to bola výhoda, že sme všade použili tú vlastnosť pola, ktorá zistuje dĺžku. Nemusíme teraz všade hľadať, kde využívame tú dĺžku pola. Hodnota sa tu automaticky zmení. Takže tá výplň bude minimálna. Dáme, aby bola hodnota tej červenej zložky farby 5 a budeme pridávať po 5, 5 krát i. To znamená, keď je i na úvod 0, hodnota červenej zložky farby bude 5, i sa potom zvýši na 1, 5 krát 1 je 5, plus 5 je 10, i sa zvýši na 2, 5 krát 10, 15, až keď bude i 49, 49 krát 5 plus 5. 50 krát 5 by bolo 250, tak toto krát 49 by malo byť 265 plus 5 je 250. Tak aby sme dosiahli hodnotu 255, tak tu dáme 10. 5 krát 49 by malo byť 245 plus 10 je 255. Takže hlavička toho nášho hada by mala byť úplne červená. A vidíme, ako keby to na konci ten náš had bledol. Intenzita tej červenej farby postupne klesá ku koncu. No a ešte to môžeme upraviť tak, aby sa menila aj veľkosť. Takže nebude pevná veľkosť 64, ale hlavička chceme, aby bola väčšia. Takže môžeme zase použiť niečo takéto. Najväčšia 255 to by mohlo byť. Môžeme kľudne použiť aj to isté. Takže
koncový bude mať veľkosť 5, chvost bude mať veľkosť 5, nie, chvost bude mať veľkosť 10, pretože keď i bude 0, tak tam bude mať hodnotu 10. A pri tom poslednom prvku by mal byť priemer 255, presne ako je to pri farbe. Skúška. Vidíme, ako veľkosť kruhu postupne klesá. No, teraz to vyzerá ako trojdimenzionálny had. Myslím, že toto je dosiaľ najzaujímavejší program, ktorý sme v procesingu vytvorili. A vidíme, ako sa pekne dajú tie polia využívať. Končím lekciu venovanú poliam v procesingu.